Súčasná spoločnosť je typická rozvojom dopravy, interaktívneho spájania a technologických vymožeností, ktoré majú za následok znížený pohyb obyvateľstva. Nedostatkom pohybu trpí až 80% svetovej populácie. Pritom stačí mať 30 minút denne život v pohybe. Ponúkame vám jednoduchý návod, ako sa rozhýbať. Lekári tréner nám pomôžu v začiatkoch. Poradíme vám, čo všetko k behu treba. Ale aj ukážeme, že možno nič netreba. Chôdza je napriek tomu, že má pomerne nízku intenzitu, má celý rad priaznivých zdravotných účinkov. Veľmi významný efekt je zvýšenie výdaja energie, a takže takýmto spôsobom chôdza, pokiaľ sa vykonáva v dostatočnom objeme, dokáže významne prispieť k negatívnej energetickej bilancii a môže tak byť účinným prostriedkom pri prevencii alebo redukcii nadmernej telesnej hmotnosti. Pri chôdzi sa aktivujú veľké svalové skupiny, čo je svojím spôsobom veľmi výhodné z hľadiska pomeru medzi výdajom energie a subjektívnym vnímaním námahy, ktoré je veľmi priaznivé. Pre porovnanie približne rovnakú intenzitu ako chôdza má vykonávanie kľukov, kde vzhľadom na to, že tá aktivita sa vykonáva slabými, malými svalovými skupinami, je neporovnateľne vyššia. Nordic walking je v podstate severská chôdza, keď to prekladáme do slovenčiny. Je to v podstate chôdza, nie s pomocou palíc, ale s využitím palíc, pri ktorej vlastne dávate do pohybu skutočne celé telo. Keď kráčate, tak predovšetkým používate na to spodnú časť tela, nohy. Maximálne trošku pracujete s trupom. Keď pracujete s Nordic walkingovými palicami, tak skutočne dáte do pohybu 96% celého svalstva. Tým pádom sa vlastne lepšie rozprúdi krv. Istým spôsobom sa dávajú do pohybu aj tie svaly, ktoré držia pokope chrbticu. Keď vykročíme nohou, ruka zviera 60-stupňový úhol, je pevne zovretá. Zadná ruka vystrelí dozadu a teraz čo sa stane s chrbticou? Jedným smerom nakláňame ramena, druhým smerom bedra. Môžem povedať, že odkedy robíme Nordic walking, nemám najmenšie problémy s chrbticou a to pritom presedím pri počítači denne 6-7 hodín. Nordic walkingové palice sú palice, ktoré sa veľmi podobajú na bežecké, respektíve na beh na lyžiach. Majú v tomto prípade odnímateľný úchyt, čo je veľmi praktické, pretože kedykoľvek si môžem zaviazať šnúrku, odfotiť, napiť sa vody. Klasický iridiový hrot umožní pohybovať sa aj v náročnejšom teréne alebo po prípade v zime. Ten gumený koniec je prispôsobený úhlom asi tak, aby tá palica pri pohybe zvierala ten správny uhol, čo je zhruba 60 stupňov. Nie každý človek má rovnaký pomer medzi hornou a dolnou časťou trupu a vždycky pri Nordic walkingovej palici by mala dĺžka byť asi taká, že ruka zviera uhol väčší ako 90 stupňov. To je veľmi dôležité. Pre mňa Nordic walking je niečo, čo sa dá prevádzkovať absolútne všade. Či som na služobnej ceste, či som v meste, či som v prírode, dá sa robiť Nordic walking s partiou alebo samostatne. Keď ste sám, tak pri naladení sa na dých sa vám v podstate začne vytvárať nový svet a nové obzory. Počujete zvuky, ktoré ste predtým nepočuli. Dýchate vzduch alebo pozeráte sa na veci, ktoré vám predtým ani nenapadli sa na ne pozrieť. Takže pre mňa je to niečo, čo sa stalo mojou životnou vášňou.
keďže používam aj nejaké prístroje na sledovanie svojej aktivity a srdečného tepu, tak vidím napríklad, keď potrebujem zabrať, aby sa mi zrýchlil tep, tak len pohybom palíc alebo zapretím sa do palíc sa mi ten tep zvyšuje. To sa pri normálnej chôdzi alebo príbehu ťažko dá dosiahnuť. Tam by ste museli pridať, ale tu nemusím pridať, čo sa týka krokov, ale len pridám aktivitu, aby sa nám to telo viacej zaťažilo. Netreba chodiť veľmi dlho, to znamená, stačí denne aj pol hodinka. Intenzívnej chôdze úplne stačí na to, aby vlastne dopriala telu takú pohybovú aktivitu, ktorá na ten deň alebo na to dané obdobie úplne stačí, aby sa začali odburávať tuky z tela. To znamená, keď poznáte svoje nejaké tepové frekvencie a hranice na chudnutie, tak vlastne stačí len 3/4 hodinka denne, aby ste dosiahli veľmi želateľné výsledky a relatívne v krátkom období. Mne sa za pol roka podarilo v rámci takéhoto športovania zhodiť asi 13 kg, bez toho, aby som musel sa nejako obmedzovať v jedle. Podľa môjho názoru kdokoľvek, aj keď v živote nešportoval, môže začať s Nordic walkingom. Máme skúsenosti s ľuďmi, ktorí po operácii kĺbov začali chodiť s palicami. To je naozaj celkom prirodzené a na to človek nepotrebuje byť vyšportovaný. Ale zase z druhej strany, keď niekto má už skúsenosti zo športov, najmä z behu alebo z behu na lyžiach, tak príde na to, že vlastne Nordic walking je tak prirodzený a tak skvelý šport, že mu istým spôsobom naozaj nahradí aj ten náročnejší šport, na ktorý bol zvyknutý. Beh je úžasne jednoduchý, je úžasne prístupný a jedna mne, samozrejme ako aj každému z detstva, je jasné, že si nepamätáme, že sme roční začali chodiť, ale je to úplne prirodzená lokomócia. You know how to turn me on, oh, you got it going on. Baby, you can make my day. To samotné behanie môže začať, ale až by som povedal potom, ako si človek je schopný trošku uvedomiť, že teda aké tempo chcem behať, s kým chcem behať, kde chcem behať, jak náročný terén chcem zvládnuť, alebo či sa chcem pripraviť aj na nejaký pretek, alebo chcem behať len vyslovene ako hobbybežec pre nejaké udržiavanie si svojej všeobecnej kondície. Sú teda bežci a športovci, ktorí musia začať samotnou chôdzou, lebo nie sú schopní bežne ani kilometrovú trasu si odklusať. Ako náhle som schopný striedať chôdzu s behom, tak môžem prejsť k tomu, že medzi tieto jednotlivé chodecké úseky by som zaradil aj bežecké úseky. V trvaní poviem od tých 500 do toho 1 kilometra. Ideálne je to, keď začnem trošku hlavne tie prvé bežecké úseky pomalšie a postupne prechádzam k tomu, že záver toho tréningu tie bežecké úseky by mali byť trošku rýchlejšie. Veľmi dôležité hlavne aj u začiatočníkov, ale aj vôbec celkovej športovej príprave, alebo či už začneme aj chôdzou, alebo výklusom, alebo behaním, je rozcvičenie a malo by nastať najprv to rozohriatie toho organizmu. Malo by to byť aspoň 10-minútové voľné zahriatie toho organizmu. Buď ľahkou chôdzou, úplne ľahkou, pomalou chôdzou, alebo teda rozklúsaním, alebo by som to povedal, že do ľahkého spotenia populárne. Po tomto rozohriatí by malo nasledovať to vlastné rozcvičenie. Veľmi dobré je, keď daný človek ovláda aspoň základy stretchingových cvičení. Doporučoval by som začať od vrchu tela k spodku tela, čiže hlava, paže, trup, panva, nohy, členky. Najvážnejšie chyby, ktoré ja považujem, ktoré sa pri behaní robia, skúsim naznačiť to, že sa ľudia ponáhľajú. Čiže zanedbajú techniku behu, zanedbajú rozcvičenie, zanedbajú športový systém prípravy. Skôr si myslia, že keď ako to nie je
také až dôležité, že najdôležitejšie je rýchle behať a rýchle byť v cieli a v cieli je víťaz len jeden. Dobrí bežci, aj výnimoční bežci, ako sú Gebre Selassie, alebo poviem hociaké meno keňanských bežcov, je kopec, výborne bežia ľahko, dlhý krok, uvoľnene a neponáhľajú sa. Klasický bežec, začiatočník, ruky hore, hlava v predklone, bojuje so svojím tempom, krok je krátky, nevýrazný, viac menej ide aj cez celé päty, cez celé chodidlá, kľúše si skoro na mieste, hľadá si svoje tempo, hľadá si svoj dých, mal by prejsť k uvoľneniu aspoň rúk, musí sa dostať aspoň posunúť toho kolena dopredu a vydychovať a spraviť si správny nádych. Sú teraz už samozrejme tie športové tenisky, bežecké topánky sú veľmi dobré. Tá tlmiaca dĺžka alebo tlmiace schopnosti tých topánok sú vynikajúce. Ale cez pätu by som nedoporučoval, keď tak cez celú plochu chodidla, alebo hovorím cez prednú časť chodidla. Snažiť sa dostať do tej určitej letovej fázy, že tá noha ide aj prudko, ide koleno, ide dopredu a je schopná tá päta zakopnúť v zanožení vysoko a to jedine sa dá spraviť len tou technikou behu cez prednú časť chodidla. Pohyb sa pre mňa stalo behanie. Som v tej vekovej kategórii nad 50, že som rád, že sa pohybujem, že som rád, že každý deň som v nejakom takom aktívnom životnom štýle. Pri behu dochádza k letovým fázam a následnému dopadu pätov na podložku, pri ktorom vznikajú výrazné silové nárazy, ktoré presahujú 2,5 až 3-násobne silu, ktorú vyvíjame pri stoji v pokoji na podložku. Takýmto spôsobom dochádza k zvýšeným nárokom na pohybový aparát, takže z tohoto hľadiska beh nie je vhodný pre osoby, ktoré majú osteoartrózu, pretože vlastne dochádza k zvýšeným mechanickým nárokom a môže dojsť k zhoršeniu stavu pohybového aparátu. Beh tým, že má vyššiu intenzitu, dokáže zlepšiť úroveň telesnej zdatnosti, ktorá je podmienená zlepšením funkčnej zdatnosti jednotlivých orgánov, hlavne srdcovo-cievneho systému a dýchania. A zvýšenie telesnej zdatnosti sa ukazuje, že to je jeden z hlavných prediktorov úmrtnosti. Jednoducho tí ľudia, tí jedinci, ktorí majú vysokú úroveň telesnej zdatnosti, majú oveľa nižšie riziko úmrtia ako tí, ktorých telesná zdatnosť je nižšia. Ja si myslím, že celý beh aj ľudia už si začínajú uvedomovať, že zmyslom behu je samozrejme robiť niečo pre svoje zdravie a keď už to robím, tak nech mám z toho radosť. To znamená, nech ma niečo neťahá, nech ma niečo neškrabe, nech to po prípade dýcha. To znamená, ide hlavne o ten komfort behu. Myslím si, že doba odstrihnutých teplákov, tričiek je už za nami. Nahradili to všetko syntetické materiály, ktoré sú naozaj robené hlavne pre potreby bežcov. Keď ten človek aktívne beží, tak sa samozrejme potí, ale je výhoda, keď to tričko kvázi sa rýchlo vyschne, popri tom aj dýcha. Čím sa viac zozimuje, tým prichádza viacej vrstiev. To znamená, keď prichádzame do zimných období, treba mať dobré to funkčné spodné prádlo. Stále hovoríme o bežeckom spodnom prádle, na ktoré by malo vrstvovým spôsobom, princípom prichádzať jedna vrstva teplejšia a na to už potom nejaká bunda. Nehovoriac o letných obdobiach je veľmi vhodná pokrývka hlavy, to znamená buď šilt veľmi vhodný, lebo vám jednak dýcha stále na hlavu, ale zakrýva vám voči slnku, respektíve čapky, ktoré majú takisto UV faktor.
Pri výbere obuvy základná otázka by mala znieť, na akom povrchu mienite behať. To znamená cesta, terén, cross, les, cez potoky. A ďalej by mali byť atribúty váha, typ behu, rýchlosť behu, či ste pretekár, či ste hobík, či sa pripravujete na maratón, či na triatlon, či na krátku trať. Teniska na cestu a tvrdé spevnené povrchy je robená hlavne, aby výborne tlmila. Z vrchu môže byť predyšný vršok, to znamená, aby lepšie dýchala a aby dobre v nej držala noha. Obuv vhodná na cross má lepšie torzné vlastnosti, to znamená, netočí sa v tomto predozadnom smere, má lepšiu podrážku na záber v zlých podmienkach, to znamená blato, hlina, lúka. Po prípade sú použité rôzne materiály, ktoré jednak ale zvyšujú hmotnosť tenisky, ale na druhej strane zvyšujú komfort pri behu, to znamená v snehu, v blate, v daždi, lebo sa nepremočí tá teniska. Samozrejme, teniska by mala byť vždy väčšia, pretože noha samozrejme pracuje počas behu, to znamená opúcha. Počas dlhších behov zväčšuje sa skoro o 5 mm, pracuje tam klemba, to znamená, noha stále chodí aj v teniske. V každom prípade, že vždy platí radšej väčšia než menšia. Existuje viacero spôsobov, ako zistiť v podstate, aký typ nášlapu, aký typ klemby máme. Od úplne laických, to je postaviť sa na boso do piesku, až po by som povedal, vyspelé digitálne merania, ktoré sú samozrejme v tomto prípade trošku lepšie, lebo nám určia mimo iné aj jednak typ toho nášlapu, to znamená vysoká klemba, nízka klemba, neutrálna noha, respektíve vybočená noha, ale veľmi dôležité meradlo je aj to, že nám vie určiť veľkosť nohy. Každý človek, jedinec má rozdielnú veľkosť nohy, naozaj veľmi málo typov sa nájde, že majú obidve rovnaké. To znamená, vždy treba vyberať k tej väčšej nohe. Už len človek, ktorý sa minimálne pohybuje, ergo stojí, má význam, keď má vhodne vybratú tenisku. Mali sme príklad s pani zubárkou. Bola u nás, že má veľké problémy s chrbticou, tak sme spravili ten test, vybrali sme vhodnú obuv, bežeckú obuv, ale vhodnú pre ňu a ona v tom naozaj len stojí, poprípade sa prechádza do ordinácie a došla nám po 2 týždňoch, mi s úsmevom podala ruku, že sa jej tie bolesti chrbta vylepšili. Takže určite má význam aj pre ľudí, ktorí len stoja, respektíve len sa pohybujú. Dá sa povedať, že behám celý život. Ako 6-ročník som začal hrávať basketbal, ktorého som vydržal až do konca dorasteneckých rokov. Táto športová kariéra sa podpísala na mojich klboch. Prešlo nejakých pár rokov nejakého rekreačného športovania a pocítil som nejakú prirodzenú potrebu začať sa znovu hýbať viac. A v tom momente som vyskúšal beh na boso a zistil som, že kolená ma už vôbec nebolia, ani chrbát. Začal som sa preto zaujímať o to, prečo tomu tak je, keď dovtedy mi všetci tvrdili, že aby ma nič nebolelo, musím mať odprúžené tenisky a kvalitnú výbavu. A zistil som, že v skutočnosti beh na boso je beh tak, ako by sme behať mali. Keď som začal behať na boso, tak pamätám si, že na prvýkrát som zabehol možno nejakých 50 metrov a vrátil som sa domov s bolavými chodidlami, s takým nepríjemným pocitom strnulosti. Naučil som sa tieto signály vyhodnocovať a vnímať ich ako pomoc. To, že nohy mi povedia, že mám zastať, povedzme, že na tento povrch už stačilo, alebo ďalej už zabehnúť nemôžem, pretože cítim chodidlá, je vždy lepšie, ako keby som si mal poškodiť nejakú inú štruktúru, ktorá je o mnoho ťažšie zreparovateľná ako koža na chodidlách. Nohy sú jediné, čo nás spája pri pohybe po 2 nohách so zemou. Na to, aby mozog vedel efektívne vyhodnotiť všetky impulzy, ktoré prichádzajú,
aby vôbec vedel si uvedomiť, po akom povrchu bežím, vedel pracovať s môjim postojom, vedel pracovať s dynamickou rovnováhou, ktorá pri behu nastáva, potrebuje mať kvalitné podnety. Tým, že som odstránil izoláciu, ktorá delila moje nohy od povrchu, čo v tomto prípade predstavujú podrážky, snažím sa zabezpečiť, aby mozog dostal maximum kvalitných podnetov na to, aby môj beh bol prirodzený. Z behania v obuvi na behanie na boso je ako keby človek začínal behať od nuly. Znamená to, že začiatky sú vždy o posilnení štruktúr nohy, začiatky sú o príprave tela na to, aby využívalo to, čo má pre behanie. Ideálne je začať na hladkom a tvrdom povrchu. Vôbec sa nevyhýbam tzv. Mäzkým terénom. Tvrdý povrch nám dáva najrýchlejšiu odozvu. Pokiaľ bežím po tvrdom povrchu a nebežím optimálne, okamžite začnem cítiť tvrdý dopad, začnem cítiť bolesť a automaticky sa môj pohyb koriguje. Ľudia by sa mohli domnievať, že začať na boso na tráve je príjemnejšie, pretože tá tráva je príjemná na chodidlá, môžem ubehnúť viac, je to nejaké prirodzené prostredie, v ktorom sa človek pohyboval. Skutočnosť je taká, že mäkký povrch je to isté ako odpružená topánka. Toleruje nedostatky v biomechanike. Behanie na boso nemá nič spoločné s tým, či má človek niektorú z nešťastných v úvodzovkách diagnóz typu pronácia, supinácia, plochá noha, pretože behanie na boso umožní zabehnúť iba toľko, koľko môžem v danej chvíli. Naša noha je tvorená systémom dvomyselných prúžin, ktoré dokážu akumulovať energiu a touto energiou potom prispieť nášmu pohybu vpred. Čiže plantárna klemba a štruktúry lítka, achilovka, lítkový sval, to sú hlavné súčasti prúžinového systému nohy. Ako váha ľudského tela dopadá na tento prúžinový systém a zaťažuje ho, dochádza jednak k absorbovaniu väčšej časti energie, ktorá vzniká impaktom na zemský povrch. A táto energia je ďalej prúžinami pri ďalšom kroku uvoľňovaná a použitá na podporu pohybu vpred. Hovoríme tu teda o prirodzenom tlmení. Pokiaľ sa obujem do sofistikovanej tenisky bežeckej alebo bežeckej topánky, celý tento systém je vypojený z činnosti a nie je možné ani optimálne vyhodnotiť, po akom povrchu bežím, ani optimálne rozložiť moju hmotnosť. Preto je v skutočnosti intenzita dopadu pri behu na boso plynulejšia a menej šokujúca pre celé ľudské telo. Dopad je jednoducho jemnejší. Pri mimoriadne exponovaných terénoch, kde hrozí vážnejšie mechanické poškodenie nohy, používam topánky alebo akúkoľvek ochranu chodidla. Snažím sa ale vyhnúť odpruženým modelom s podloženou pätou a s podporou klemby. Toto sú napríklad bežecké sandále domácej výroby. Hrúbka podrážky je po celej dĺžke rovnaká. To znamená, nie je podložená päta, umožňuje sa tým správna funkcia achilovky. Takisto nie je podporovaná klemba, takže umožňuje sa jej prúženie. Populárny je tiež koncept tzv. 5-prstiákov. Alebo potom používam hlavne v zimných mesiacoch, je to troška izolácia od chladu, klasickú konštrukciu topánky, ale zase s podrážkou rešpektujúcou prirodzenú biomechaniku. Človek by mal začať používať takéto pomôcky v momente, kedy mu behanie na boso nerobí problém a má zvládnutú dokonalú interakciu so svojím telom. Tak teraz mám dve malé deti, tak behám toľko, koľko mi rodina umožňuje.
nevnímam beh ako jedinú náplň svojho života. Či sa mi podarí zabehnúť 70, 100 km za týždeň, alebo 20 km za týždeň, alebo žiadny kilometr. Dôležité je, aby to človek robil tak, aby mu to niečo prinášalo. S radosťou, aby bol spokojný. A to sa dá robiť len vtedy, keď to robí bez zranení a keď to robí so zaujatím. Behať sa netreba učiť. Treba sa učiť rešpektovať svoje telo, rešpektovať jeho limity a treba sa naučiť pri pohybe relaxovať.